Čauky mňauky, moje meno je Pán Pip a ja vás vítam u dnešnej futbalovej hry s názvom Football Hits Champions League 2015 až 16. Je to už 5. a 6. časť. Ako ste mohli vidieť, že v predošlej 3. a 4. časti sme zdolali ruský klub CSKA Moskva a dnes sme postupili do playoff kola, kde sa stretneme s českým klubom FC Viktoria Plzeň. Takže dáme si Continue Championship. Je to Viktoria Plzeň, tu ste mali tie rozpisy tých zápasov, takže uvidíme ako tento tím ako bude hrať. No dám takúto tyčku a flašky sme si taktiež nastavili. Takže hrá sa FC Viktoria Plzeň, toto je veľmi silný český klub. What? Toto bolo čo? Tak toto som akože, dámy a páni, veľmi zle predviedol. Skôr pokašľal sa to dá povedať. Gól! Tak ja som sa nakoniec priklonil k tej lepšej strane, že dám ten gól teda. FC Viktoria Plzeň je strašne útočný klub. To ste mohli aj vy zahliadnúť. A ďalší gól. To sa nedá. 2-1. Gól! Tento nádherný Angličák bolo vidieť ešte aj z blízkosti. Toto už nedám. Toto sa skončí remízou. Predsa sa skončilo. Bol to veľmi ťažký zápas, ale nakoniec som ten stav udržal a keďže som sa dostal už do playoff kola, musím zabrať, aby som sa dostal ďalej. Tuto máte ďalšie výsledky. Valencia remizovala s Crusaders 2-2. Sporting som zdolal Dundalk až 5-0, Manchester United zdolal Panathinaikos 3-1, Red Bull Salzburg Stjarnan 5-1, Bayer Leverkusen Young Boys 5-2. Uvidíme ako hral Šachtar, ten zdolal Fola 4-0. Rapid Wien prehral 5-0 nad AS Monakom, Ajax remizoval 2-2 s Fenerbahče a Bazilej zdolal Lazio 4-2. A ja som remizoval z Viktoria Plzeň 2-2, taktiež ako Valencia z Crusaders. Čaká ma ešte jedna odveta, ktorej sa rozhodne, lebo v minulom predošlom zápase ste videli, že ako vlastne to bolo také ťažké. Gól! Toto som mal už asi už nejako premyslené, že ja to tam takto krásne zatočím. Ďalší gól. To už ja proste vyhrávam? Ne, omráčilo ma to. Ne. Počkajte. Dobre. Omráčenie prestalo fungovať. Nebol gól. Golasso. Bol gól. Už nedalo. Ďalší gól. Petri, proste ja som dobrý v týchto hlavičkách. Zase ma to omráčilo. No teraz to tam dal. Gól! V poslednej sekunde som sa dostal do skupinovej fáze, kde som sa umiestnil na 4. mieste. A toto je... A už som v skupine E. Toto bola iba taká príprava toto. A už som sa dostal vlastne do Ligy majstrov. Už to je skupinová fáza. Som v tabulke s veľmi silnými mužstvami. Prvý som tam... v týme mám Bayern Mníchov, Sevillu a Lyon. Skupina A je Benfica, Valencia, Olympiakos, PSV Eindhoven. Skupina B Barcelona, Paris Saint-Germain, Dynamo Kiev, Wolfsburg. Skupina C Atletico Madrid, Zenit Petrohrad, Sporting Lisabon, AS Rím. Skupina D Real Madrid, Manchester City, Ajax, Borussia Mönchengladbach. Skupina E tam som hovoril. Skupina F Chelsea, Porto, Lazio, Gent. Skupina G Juventus, Manchester United, Shakhtar, Red Bull, Salzburg. A posledná skupina H je Arsenal, Bayer Leverkusen, Galatasaray a AS Monaco. Takže ďakujem, že ste si pozreli dnešné dve časti, 5. a 6. z playoff kola. Dostal som sa už do skupinovej fázy, kde som zatiaľ 4. Takže akože iba tak na začiatku umiestnený, ale to poradie sa už skoro zmení. Takže majte sa krásne a dovidenia.